oslovilo a budeme si držať palce na zajtra. No, má to byť zase také čoviaké, ale tak dúfajme, že sa nám podarí trafiť zase do toho a dopadne to tak na minulý rok. Je to prospech veci. Je to prospech veci. Trať bola pekná, boli sme na ňu zvyknutí. Dnes to je troška iné, dobre, všetci dochádzame nejak bezpečne. Ale hovorím, bolo tam riziko, napríklad u tých dvojkolek, že tá cesta je neprepadnutá, že by mohlo dojsť nejaké nehode, takže vlastne v rámci bezpečnosti je 100% dobré, ale dobre bude aj, keď zase to bude v pohodnom stave. Takže asi všetci znáte normálne. Môj protivník Martin Jermán si kúpil nové auto, viem, čo prežíva, ja som to prežíval minulý rok s novým autom, čiže tu dnes momentálne máme situáciu takú, že ak sa nič nestane a nevie nejaká porucha a tak ďalej, tak momentálne vediem, ale to isté. Určite by som chcel ísť na suchu obidve jazdy, alebo keď tak, tak ja som jednu na suchu, jednu na mokrom, a teraz sme to mali tak, že polovicu mokré suché, a to je veľký problém trafiť sa aj do gum, a vlastne aby to nejak človek absolvoval. Čiže držím palce všetkým, ale hlavne spravedlom aj na mokrom.